Naši štyri, aké sú tu zmeny, o čom to bude, na čo sa môžu diváci tešiť? Tak v prvom rade sa všetci tešíme, že sme v bode Naši štyri a veľmi ďakujeme našim divákom, ktorí neustále prejavujú priazeň a záujem o ďalšie diely. Naozaj nás to veľmi teší, takisto nás teší ocenenie, ktoré sme vďaka nim získali, o to a je to veľká motivácia zase do štvrtej série. Povedala by som v kocke, že môžeme sa tešiť na to staré dobré, čiže všetko to, čo fungovalo doteraz, verím, že bude fungovať aj odteraz, čiže zostáva máme v rodine rodinovcov, mama, oco, traja synovia, obľúbená babka, detko, známy, Rasťo, Andrea, toto všetko funguje. Pomerne väčší priestor dostávajú aj kamaráti chlapcov, najmä Tomášovi kamaráti, keďže sa mu podarí to, čo sa usiloval koncom tretej série a naozaj sa odsťahuje na čas od rodičov, prenajme si vlastne s kamošmi byt a tým pádom budeme vidieť aj ich strasti a slasti toho samostatného života. A situácia v dome sa tiež bude trošku dynamickejšie meniť, lebo tým, že Tomáš odíde, tak sa zase uprázdni miesto, ktoré načas zaujímu babka s detkom, ktorí sa nasťahujú do domu a samozrejme vygeneruje to zase nové, verím, že zábavné situácie. Potom sa Tomáš vráti a už ich tu zrazu bude fakt plno, takže je to tento raz takéto trošku možno živšie v tom, že tá situácia nie je statická v tej domácnosti, ale sú tam takéto príchody, odchody, zmeny, samozrejme chlapci rastú zase zdospelievajú, čiže tým sa menia aj témy, ktoré ich zaujímajú. Samozrejme, že naďalej riešime aj ich vzťahy, dievčatá, kamarátov, školu a už myslím si, že aj tie výchovné zásahy rodičov sú zase v trošku inej polohe, už sa stávajú skôr takými partnermi a tie boje medzi rodičmi a deťmi sú také vyrovnanejšie, čo možno, že rodičia veľkých detí poznajú z vlastnej skúsenosti. Takže opäť snažíme sa vlastne čo najlepšie odraziť tú vtipnú stránku každodennej reality a dúfam, že si to ľudia s nami užijú. To, že trošku zase dospeli, tak sa to tam aj odzrkadlilo v tých príbehoch? Tak samozrejme, no, tak lebo keď už Tomáš je vlastne pokročilý vysokoškolák, ktorý si teda skúša aj samostatný život, už sa s ním asi rozprávajú rodičia trošku inak, ako keď mal 15 a prišiel o pol hodinu neskôr. Čiže teraz vlastne je to už trošku posunuté, zároveň, ale zdá sa, že bratia si aj trošku na seba vzájomne začínajú žiariť, kto má väčšiu voľnosť. Starší bratia sa porovnávajú s tým, aké to mali oni a zrazu majú pocit, že ten sámko to má už nejaké super luxusné, že u rodičia už sa stali vlastne tou praxou nejaký príliš benevolentný, čiže aj oni ho začínajú trošku vychovávať, čo je myslím si, že to tiež celkom vtipné, že vlastne tá dynamika aj vzťahu medzi súrodencami je zase trošku iná. A hovorím, takisto aj témy, ktoré sa otvárajú, ktoré sa riešia, sú zase prispôsobené tomu ich reálnemu pokročilejšiemu veku.